Už 19. ročník cvičných firiem, kde si môžu študenti preveriť svoje podnikateľské schopnosti, pripravila súkromná obchodná akadémia v Žiari nad Hronom. 19. ročník veľtrhu cvičných firiem bol v hlavnej sále Mestského kultúrneho centra 31. marca, kde organizátor, teda súkromná obchodná akadémia zo Žiaru, privítala cvičné firmy zo všetkých 8 krajov Slovenska. Je to podujatie pre cvičné firmy, teda pre žiakov, ktorí pracujú v cvičných firmách v rámci povinného alebo voliteľného predmetu praktického odborného vzdelávania. Dnes je tu 29 cvičných firiem zo stredných škôl, nie len obchodných akadémií, ale aj iných stredných škôl ekonomického zamerania. Žiaci si tu majú precvičiť a upevniť svoje odborné kompetencie, schopnosť komunikácie, schopnosť obchodovania. Je to vlastne predmet, ktorý pomáha prepojovať teoretické poznatky s praktickými skúsenosťami. Rekordérom na tomto veľtrhu aj teda vôbec je cvičná firma Ninas z Nitry, ktorá sa zúčastnila na všetkých doterajších veľtrhoch, takže je tu 19. krát. Samozrejme s inými žiakmi, pretože systém práce v cvičnej firme je, že noví žiaci preberajú od svojich predchodcov cvičnú firmu, ktorá je už zabehaná a pokračujú ďalej v jej činnosti. Svoje zastúpenie tu mali aj firmy z obchodnej akadémie zo Žiaru. Naša škola, súkromná obchodná akadémia v Žiari nad Hronom, má vlastnú firmu, a to Top Gift and Photo. A táto firma sa zaoberá výrobou a predajom darčekových predmetov. Na hodinách cvičných firiem sme sa dosť dlho pripravovali a našu prácu podľa mňa ako riaditeľku cvičných firiem dosť aj ocení a dúfame, že niečo dneska získame. Na veľtrhu sú firmy s rôznym podnikateľským zameraním. Predmet tohto podnikania je výroba a predaj darčekových predmetov a fotografických služieb. Na tento veľtrh sme sa pripravovali dosť dlho. Boli sme už aj na veľtrhu v Košiciach minulý rok. Naša firma už je na trhu 2 roky, od septembra roku 2013. Táto príprava prebiehala dlho a ako môžete vidieť aj v našom stánku, sme sa na ňom dosť nadreli. Naše logo je vlastne veľký lev, čo symbolizuje to, že sme silní a že naša konkurencia nemá šancu voči nám. Hodnotím tento veľtrh už 19. ročník v Žiari nad Hronom ako vynikajúcu akciu. Súkromná obchodná akadémia v Žiari nad Hronom ako usporiadateľ patrí k špičke na Slovensku, nielen pokiaľ ide o cvičnú firmu, ale aj pokiaľ ide o výučbu všetkých ekonomických a všeobecno vzdelávacích predmetov. Mám radosť, že som mohla prísť z Ekonomickej univerzity v Bratislave ako členka hodnotiacej komisie a pomôcť aj ostatným členom posúdiť kvalitu výkonov žiakov. Som veľmi spokojná, žiaci sa pripravili veľmi svedomite. Myslím, že potrebujú tieto naozaj zážitky, potrebujú si vyskúšať to cvičné podnikanie na takomto fóre. Majú možnosť sa porovnávať, vidieť, ktoré školy sú lepšie, ktoré školy sú slabšie, nájsť si obchodných partnerov, proste vyskúšať si to v praxi, to, čo sa naučili vlastne počas vyučovacích hodín. Aj na Ekonomickej univerzite v Bratislave máme predmet cvičná firma, kde si môžu už zase primerane tej určitej vyššej zrelosti pripraviť ešte kvalitnejšie podnikateľské zámery a už aj počas štúdia sa môžu zúčastňovať veľtrhov alebo iných súťaží, napríklad reálnych subjektov, kde môžu aj požiadať napríklad o financovanie nejakého vhodného podnikateľského zámeru. Na tomto podujatí si mohli cvičné firmy preveriť svoje podnikateľské schopnosti v širšej konkurencii a tiež získať nových obchodných partnerov. Zároveň cvičné firmy súťažili o cenu za najlepšiu elektronickú prezentáciu cvičnej firmy, najlepší slogan cvičnej firmy, najlepší stánok, najlepšie logo cvičnej firmy a najlepší katalóg cvičnej firmy. Veľtrh bol súčasne aj 7. kontraktačným dňom pre cvičné firmy zo stredoslovenského regiónu.